Takže leto sa pomaly blíži ku koncu a ja sa veľmi teším, že trošku sa všetko tak ukľudní, lebo leto má svoje špecifika, to letné obdobie a znovu budeme tak systematickejšie vedieť sa sústrediť na rôzne veci, či už osobného života alebo života v cirkvi. A no, takže máme pred sebou posledné dva týždne, takže dobre si ich ešte užite. Samozrejme sú stále bohoslužby, ale ak niekto bude cestovať, tak určite ešte si užite tieto posledné prázdninové dni. Ja práve preto, že je to letné obdobie, stále pokračujem v jednej téme. Hovoríme o tej ľudskej časti Ježišovho života, pretože medzi kresťanmi vidíme dva extrémy. Sú kresťania, a to je najmä ani nie kresťania, ale sú rôzne skupiny ľudí, ktorí hovoria, že Ježiš ani nebol Boží syn, to ani nie sú kresťania, ale hovoria, že Ježiš nie je Boží syn, hovoria, že to bol len nejaký človek, alebo hovoria, že to bol, niektorí tvrdia, že to bol archaniel Gabriel, ale my vieme, že Ježiš je jednorodený Boží syn. Amen. A to je obrovský extrém, keď toto hodí niekto na jednu stranu, že Ježiš bol iba obyčajným človekom, alebo ako keby nebol ani rovný otcovi, ako keby nebol rovný Bohu. Druhý extrém je, že sú ľudia, ktorí všetko vidia tak, že Ježiš je predsa Boh, je to úplne iný druh bytosti ako my, a my sa mu v žiadnom prípade nemôžeme rovnať, nemôžeme byť ako on v žiadnom prípade, s čím samozrejme súhlasíme, ale je to taká extrémna vec, pretože keď potom niekto takýmto spôsobom pristúpi k Ježišovým slovám, k tomu, čo Ježiš povedal, tak si povie, že pre mňa to až tak veľmi neplatí, pretože on predsa je Boh, je Boží syn, je to Boh a ja to nemôžem v žiadnom prípade naplniť. On hovoril o tej norme, ktorá sa týka Boha, ktorá sa týka Božieho syna, ale ja predsa iba tak trošku toto, keď budem vedieť naplniť, tak to úplne stačí a to je úplne mimo, takisto. Takto rozmýšľajú hlavne náboženskí ľudia, rozmýšľajú týmto spôsobom a je to úplne mimo, ale vďaka Bohu, Božie slovo nám dáva veľké vyváženie, pretože nám ukazuje to, že Boží syn, Pán Ježiš Kristus, skutočne narodil sa v ľudskom tele, ale ostal dokonalým Bohom, ostal skutočne Božím synom, rovný Otcovi, rovný Svätému Duchu, ale tým, že sa rozhodol, že sa narodí v ľudskom tele, tak prijal tie obmedzenia, ktoré sa vzťahujú na ľudské telo. A to je veľmi dôležité zjavenie, ktoré nám Božie slovo hovorí, pretože my niekedy máme takú tendenciu, a ja veľakrát, keď čítal som Božie slovo, tak som mal takú tendenciu rozmýšľať o tom, že čo všetko sa mohlo diať v tých skrytých častiach, keď Ježiš bol napríklad sám a išiel k Otcovi, lebo čítame napríklad, že keď bol sám, síce zobral zo seba u Petra, Jakuba a Jána, ale prišiel ten oblak, odtiaľ bolo počuť hlas, že toto je môj milovaný syn, v ňom sa mi zaľúbilo, z oblaku vystúpil Mojžiš a Eliáš a rozprávali s ním o veciach, ktoré sa týkali utrpenia. Ale to bola jednorázová udalosť, ktorá sa udiala Pánovi Ježišovi Kristovi, ale niekedy mám utajme takú tendenciu si myslieť, že napríklad, že keď sa postil na púšti, tak on, keďže bol Boh alebo bol Boží syn, tak jeho pôst samozrejme nebolel, pretože Boh nemusí jesť a tak ďalej, nepotrebuje jesť, ale Ježiš mal také isté telo ako ja a ty. Potreboval spať, Biblia to hovorí, potreboval jesť, amen. Povedz, ja tomu verím, že Ježiš potreboval jesť. Preto ho diabol pokúšal, aby s kameňou urobil chleby. Takisto čítame v Biblii, že bol konfrontovaný a práve preto, že mal ľudské telo, preto ho diabol vedel pokúšať a snažil sa ho pokúšať. A my niekedy rozmýšľame tak, že predsa, ale on bol Boží syn, bol to jednorodený Boží syn, bol to Boh, ktorý sa zjavil v tele, preto jemu sa ľahšie znášalo pokušenie ako tebe a mne. A musím ti povedať, že práve preto, že bol Boží syn, bol svätý, práve preto on žil v pokušeniach, do ktorých ty a ja sa nikdy nedostaneme. Možno sa ti to ťažko počúva, ale dostal sa do pokušení, ktorými ty nebudeš nikdy pokúšať, pretože neverím tomu, že diabol ti niekedy ukáže celý svet, všetky kráľovstva a ich bohatstva so všetkým, čo má.
a povie ti, že toto všetko bude tvoje, ak sa mi pokloníš. Jedine v tvojej hlave sa to môže udiať. Ale v skutočnosti nikdy nebudeš pokúšaný takýmto pokušením. My máme pokušenia, ktoré sú na nižšej úrovni, pretože Ježiš práve preto, že bol Boží syn a bol v ľudskom tele, to pokušenie pre neho bolo obrovské a diabol si dal obrovský záležať na tom, aby ho pokúšal takým spôsobom, aby sa ho podarilo zlomiť, pretože keby sa to podarilo, pokiaľ by ho vedel získať na svoju stranu, tak ľudia by boli úplne stratení navždy. Aj ty, aj ja, boli by sme stratení úplne navždy, ale vďaka Pánovi Ježiš zvíťazil. Amen. A preto je dôležité, aby sme tieto veci vedeli, aj ty, aj ja, aby sme poznali tieto veci, pretože keď Ježiš bol úplne regulérnym človekom a žil normálne podľa tých istých pravidel, ako žijú ľudia, vidíme, že skutočne on premáhal tým istým spôsobom, máme tie isté nástroje k dispozícii, ktoré mal k dispozícii aj on. Napríklad, trávil čas s otcom. Amen. Trávil čas Božej prítomnosti. Modlil sa, keď sa dostal do pokušenia, tak sa modlil, dokonca to hovoril aj svojim učeníkom, bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia, keď bol v Getsemanskej záhrade. Vidíme, že Ježiš mal to isté Božie slovo, ktoré máme k dispozícii aj my. Lebo my niekedy rozmýšľame takto, že ale Ježiš predsa je Boh, je to Boží syn, kto vie, akú on mal Bibliu. A musím ti povedať, že Ježiš bol Boží syn, ale používal tú istú Bibliu, ktorú máš ty alebo ja, s jedným rozdielom, že nemal novú zmluvu, ale tie starozmluvné písma používal tie isté, ktoré máme ty a ja. Mal tam prorokov, mal tam Mojžišové knihy, mal tam žalmy, mal tam príslovia, mal kráľovské knihy a všetky knihy starej zmluvy mal tie isté, ktoré máš ty a ja. Nemal žiadnu výhodu oproti tebe a oproti mne. Všetky tieto veci mal k dispozícii s tým, že vedel mať spoločenstvo s otcom, mal s otcom spoločenstvo, mal spoločenstvo s Bohom, ale vďaka Bohu skrze znovuzrodenie do tohto istého spoločenstva povolal aj teba a mňa. Amen. Vidíme, keď sa pozrieš na život pána Ježiša, tak vidíš jednu zaujímavú vec. Vidíme, že skutočne pred jeho narodením a počas jeho narodenia dialo sa veľa nadprirodzených udalostí. Boli tam anielské intervencie, boli tam prorocké hlasy, boli tam nadprirodzené udalosti. Prišli napríklad tí mudrci od východu a priniesli so sebou dary. Čítame to, ako sa Gabriel zjavil panne Márii. Vidíme, ako mala Mária stretnutie s Alžbetou. A všetky tieto udalosti vidíme. Ale je to zaujímavé, že tieto udalosti trvali iba do určitého času, trvali iba krátke obdobie. Potom napríklad vidíme, že dostal varovanie, Jozef dostal od anjela varovanie, aby zobral rodinu, zobral Máriu a pána Ježiša, aby ich zobral do Egypta, pretože sa báli Herodesa a toho prenasledovania, ktoré bolo v Betleheme. Ale potom, ako Herodes zomrel, a oni sa vrátili späť z Egypta, sa vrátili späť do Izraela, vtedy už iba jedenkrát sa zjavil anjel Jozefovi a povedal mu, aby keď sa dozvedel Jozef, že kráľuje syn, Herodesov syn, tak dal mu poslednú úpravu anjel a síce, aby išiel do Nazaretu, aby išli do Galiléji. A odvtedy nevidíme žiadnu udalosť, ktorá by sa udiala, nadprirodzenú udalosť, ktorá by sa udiala v živote pána Ježiša, až do toho obdobia, kým neprišiel k Jordánu, keď bol pokrstený od Jána a keď prijal Svätého Ducha. Teda skutočne my vidíme, že pán Ježiš prechádzal životom, ktorý bol skúšaný, bol pokúšaný, mal podobné výzvy ako ty a ja. To, čo by si nikto o Božom synovi nemyslel, Biblia hovorí, aj sme to vraveli počas týchto zhromaždení, že napríklad Biblia hovorí, že dostal sa takisto do platobnej neschopnosti, ako veľmi veľa ľudí toto zažilo, pretože písmo nám to hovorí, že potreboval zaplatiť peniaze, dokonca nie len za seba, ešte aj za svojich priateľov zaplatil, ale nemal ich k dispozícii. Všetkými týmito vecami prechádzal a bol skutočne vo všetkých veciach bol konfrontovaný rovnakým spôsobom ako my, ako ty a ja. A Božie slovo nám ale cez to všetko hovorí, ukazuje nám tri dôležité kľúče, ktoré Ježiš používal na to, aby vedel naplniť Boží plán, aby vedel naplniť Božie povolanie, aby premáhal tieto obmedzenia ľudského tela, pretože tým, že sa narodil v ľudskom tele,
tak bol rovnako obmedzený ako ty a ja. My niekedy rozmýšľame takto, že napríklad Ježiš, keďže on bol Boží syn, predsa mal nejakú výhodu, lebo rozmýšľame asi takto, že keď videl nejakého chorého človeka, kohokoľvek chcel, každého mohol uzdraviť. Ale Biblia to vôbec nehovorí, že to takýmto spôsobom fungovalo. Ježiš povedal, že syn nemôže robiť nič, iba to, čo vidí robiť svojho otca, teda bol úplne odkázaný na spoločenstvo s Bohom, bol rovnako ako ty a ja odkázaný na vedenie Svätým Duchom. A je dôležité, aby mali sme tento pravdivý obraz o Ježišovi, aj ty a ja, aby sme mali tento pravdivý obraz. A spýtaš sa, že aký v tom je teda rozdiel a prečo jeho smrť mala taký význam. Absolutný mala význam, pretože Ježíš neniesol na sebe dedičný hriech, on zomrel zástupne za teba a za mňa, aby nás navrátil do spoločenstva s Otcom, v ktorom žil aj on. Aby tam sme sa dostali, aby bolo obnovené toto spoločenstvo skrze Ježíša Krista, aby bolo obnovené toto spoločenstvo s Otcom. A skutočne vidíme, že kým Ježíš neprijal Svätého Ducha, tak nejaká nadprirodzená vec sa neudiala v jeho živote. Tie, ktoré sa diali pri narodení, to malo zase iný kontext, pretože boli tam ľudia, ako bol Simeon, o ktorom je napísané v Lukášovom evanjeliu, alebo prorokyňa Chana, a rôzni ďalší ľudia, ktorí prímluvnou modlitbou a vierou slúžili Bohu. Prorokyňa Chana to bola taká osoba špeciálna, o ktorej Božie slovo hovorí, že ona skoro celý život žila iba v chráme, a nevychádzala odtiaľ, pretože tam boli aj kúpeľne, boli tam všetky tieto veci a žila iba na území chrámu a dňom aj nocou slúžila Bohu primluvnou modlitbou a pôstom. To je ťažko pre nás pochopiteľné, ale to malo ten cieľ, ona preto to robila, pretože ona bola jeden z ľudí, ktorí modlitbami držali tie veci, ktoré boli okolo Božieho syna pri jeho narodení a skutočne vykonali veľmi dôležitú prácu. Aj ona, aj Simeon a ďalší ľudia, pretože skutočne Ježíš bol podriadený tým istým veciam ako ty a ja. Ale keď prijal Svätého Ducha, pri krste v Jordáne, keď bol pokrstený od Jána Krstiteľa, zostúpil na neho Svätý Duch, vtedy naraz vidíme, že znovu nadprirodzený svet, Božie kráľovstvo sa začalo prejavovať skrze neho, pretože prvý kľúč, ktorý mu Boh daroval, bolo to, že Ježíš prijal Svätého Ducha a vďaka Pánovi aj my sme prijali Svätého Ducha. Amen. A povedz, vďaka Bohu, ja mám Svätého Ducha. Amen. My sme ho prijali a to, čo to je, že sme prijali Svätého Ducha, musím vám povedať, že to ešte stále sme skoro vôbec ani nespoznali, pretože veľmi málo z toho sme zatiaľ dokázali prijať, čo to je, že sme naplnení Svätým Duchom, pretože väčšina ľudí to zúži na to, že hovorím v jazykoch, tak som prijal Svätého Ducha. Ale Biblia nehovorí, že Svätý Duch je hovorenie v jazykoch. Hovorí, že hovorenie v jazykoch je jeden z prejavov Svätého Ducha a vďaka Bohu teda môžeš mať istotu, že si prijal Svätého Ducha, ale Svätý Duch je o mnoho viacej. To je božská osoba. A Ježíš toto vedel. Ježíš skutočne žil v tomto spoločenstve so Svätým Duchom a Boh veľmi mocným spôsobom s ním jednal práve preto, lebo Pán Ježíš sa naučil, ako žiť v tomto spoločenstve so Svätým Duchom. Druhý dôležitý kľúč, a tým budeme aj dneska sa zaoberať, bolo to, že Ježíš absolútne vedel, ako stavať svoj život na Božom slove. Ježíš vedel, ako sa postaviť na slovo a chápal tú integritu, tú vnútornú silu, tú moc Božieho slova. Ježíš to chápal a na tomto budoval svoj život. A je to veľmi veľká vec, pretože my ako kresťania na to, aby sme prekonali tieto obmedzenia ľudského života, rovnako ako Ježíš, pretože musím vám povedať, že aj to vnímanie, ktoré my máme, musím ti povedať, že Ježíš mal veľmi podobné vnímanie ako ty. Napríklad vedel, že niečo je Boží plán v jeho živote, vedel, že to je Božia vôľa, tak ako to máš ty a ja, lebo my veľakrát cítime, že niečo by sa malo udiať, veľakrát to vieme aj zadefinovať, čo by sa malo udiať, ale nevieme, ako sa to môže uskutočniť. Napríklad, ja neviem, rodič vidí svoje dieťa choré, a absolútne vieš, že to dieťa by malo byť uzdravené. Vieš, že Biblia to hovorí a všetko by si spravil, aj by si sa nakrájal na kúsky a nasolil, keby to pomohlo. A predsa ani to, keby si urobil, to nepomôže, pretože to sú obmedzenia ľudského tela.
A toto presne isté mal v sebe aj Ježíš, či tomu veríš, alebo nie, s týmito istými vecami bojoval aj Ježíš, ale vedel, ako chodiť v Svätom Duchu, vedel, ako sa postaviť na Božie slovo a ako počuť Boha, a o tom budeme dneska hovoriť. A tretia vec je, že vedel, ako používať semena viery, ako siať svoj život, vedel to, ako preukázať vieru pred Bohom, aby jeho viera bola viditeľná pred Otcom, aby Boh videl, že chodí vo viere, aby Božie kráľovstvo sa prejavovalo v jeho živote. Lebo to je tretia dôležitá vec, ale tým sa teraz nezaoberáme. A ja dneska chcem pokračovať v tom, aj minulý týždeň som o tom hovoril, že skutočne, ako sa vieš postaviť na Božie slovo. Tak, ako to robil Ježíš, ako to robil Boží syn, pretože ak ako kresťania tieto veci sa nenaučíme, ak ty a ja nevieme stáť na Božom slove, ak nevieme, ako počuť Boha a postaviť sa na Božie slovo, musím vám povedať, že máme veľký problém. Máme veľký problém ako kresťania, pokiaľ tieto veci nevieme, nepoznáme. A ja vidím za posledné roky, vidím to v cirkvi, že toto sa veľmi zmenilo, pretože v 90. rokoch skoro každý kresťan vedel, ako sa postaviť na Božie slovo. Nepoznali sme Bibliu tak, ako ju poznáme dneska, ale každý človek vedel, väčšina ľudí, ktorí sa obrátili, vedeli počuť Boha a vedeli získať slovo pre svoj život a vedeli sa naň postaviť, vedeli sme, ako ho držať. A vedeli sme, ako sa naň postaviť. Napríklad vidím Iva, Ivové svedectva poznáte, keď hovorí k zbierke, veľakrát o nich hovoril. Proste on nepoznal Bibliu tak, ako ju pozná dneska, ale vedel vypočuť Boha, vedel sa postaviť na slovo. Je tak, Ivo? Amen. Ďakujem pánovi. Ďakujem ti, že si ma podporil. Ale je to pravda. A dneska, keď sa pozrieme, dneska v cirkvi veľmi veľa ľudí pozná Bibliu, vieme od začiatku do konca, sú takí bratia, ktorí, keď by si sa s nimi rozprával, tak vedel by ti povedať minimálne v Novej zmluve, v každej kapitole, akejkoľvek knihy, presne o čom sa hovorí. Možno by nevedel citovať verše, ale minimálne by vedel povedať to, že o čom je reč v ktorej kapitole. V kapitole bez toho, aby musel listovať v písme, pretože poznáme veľmi dobre Božie slovo, veľmi dobre poznáme Bibliu a musím ti povedať, že počutie Boha prichádza iným spôsobom. My sme k tomu prispeli tiež tým, že sme vytvorili tento projekt Biblia za rok a je veľmi dobrý, samozrejme za ním stojíme, pretože buduje známosť, ale to, že vieme, kde čo je v písme napísané, to vytvára pomerne veľkú stabilitu v životoch kresťanov, ale musím ti povedať, že keď sa chceš posunúť ďalej a potrebuješ prielom vo svojom živote, potrebuješ niečo iné. Potrebuješ vedieť, ako počuť Boha, potrebuješ vedieť, ako prijať jeho slovo a udržať ho vo svojom živote, pretože najprv my musíme držať slovo. A keď v tebe vyrastie, to slovo začne v tebe pracovať, začne prerastať cez tvoju osobnosť, začne prerastať cez tvoje myšlienky, cez tvoje emócie, cez tvoju dušu, cez tvoje srdce, cez celý tvoj život, potom sa to vymení, pretože už nie my držíme slovo, ale slovo začne držať teba. Amen. A to sa úplne vymení. A toto je to, o čom je treba znovu hovoriť, čo ako cirkev znovu potrebujeme, do čoho sa znovu je treba dostať, pretože my veríme v to, že od Boha vieme získať o mnoho viacej v každej oblasti. Vieme získať o mnoho viacej v službe, vieme získať o mnoho viacej pre rodiny, vieme získať o mnoho viacej pre svoju prácu. Vieme získať o mnoho viacej, čo sa týka pomazania, čo sa týka toho, aby sme boli zmocnení pre službu iným ľuďom, ale práve bez toho, aby sme mali tú schopnosť počuť Boha, vypočuť Boží hlas a postaviť sa na Božie slovo, bez toho tieto nové dvere sa nedajú otvoriť. Bez toho nikto nevie otvoriť tieto nové dvere. A my niekedy rozmýšľame proste takým zvláštnym spôsobom. Ja teraz hovorím na týchto zhromaždeniach o tých troch kľúčoch. A niekedy rozmýšľame tak, že dobre, toto je jedna časť, toto je Svätý Duch, tu na vedľa máme Božie slovo, tu na vedľa máme tie skutky viery a niekedy použijeme to, niekedy to, ale rozmýšľame tak, ako keby tie veci fungovali úplne samostatne od seba. Ale pravda je taká, že to len kvôli tej definícii, pretože náš mozog je tak postavený, Boh s nami komunikuje týmto spôsobom, že ich presne zadefinuje, ale skutočnosť je taká, že tieto veci aj tak pracujú proste ako jeden celok.
To máš ako v aute, máš rôzne časti, máš, ja neviem, podvozok, ktorého súčasťou sú kolesá, potom je tam motor a potom máš prevodovku alebo nejaké riadiace systémy. A niektorý z nich ale nevie vytvoriť to, čo chápeme pod tým, že to je auto samostatne. Oni sú súčasťou, ale funguje to len vtedy, keď tie veci sú pospájané dohromady, len vtedy je z toho auto. A presne tak, v živote s Bohom je to úplne rovnaké, pretože ak chceme počuť Boha, chceme vedieť, ako stáť na slove, potrebujeme, aby v nás pracoval Svätý Duch. Amen. Keď Božie slovo v tebe pracuje a stojíš na slove, úplne prirodzene začnú to vyrastieť do takej oblasti, že vieme začať robiť tie skutky viery a vieme siať to semeno viery, vieme preukazovať svoju vieru pred Bohom, pretože tieto veci nefungujú samostatne, nedajú sa odseparovať, nedajú sa rozložiť a ani to nie je našou úlohou, ale práve cieľom je, aby správnym spôsobom toto fungovalo tak, aby vedeli sme žiť účinne pre Boha a pre Božie kráľovstvo. A poprosím vás, nájdime prvé miesto, Lukáš 22. kapitola. Tu máme jeden obrovský dôkaz, ukázali sme ich aj minule, napríklad ako Pán Ježiš začal uzdravujúcu službu, alebo ukázali sme apoštol Pavol, ako získal slovo, na ktorom stával, kde z toho, že Pavol bol regionálnym služobníkom na úrovni antiochijského zboru, Boh mu otvoril dvere skrze tú apoštolskú misiu, že stal sa apoštolom národov. On prekročil to hranice jedného ohraničeného územia, kde slúžil a Boh mu otvoril dvere k tomu, aby začal slúžiť pre národy. A všade, kde prišiel, boli otvorené dvere, mal aj boje, ale boli otvorené dvere a ľudia boli získavaní pre kráľovstvo a boli získavaní a boli zakladané zbory a vznikla obrovská misia, evanjelia po celom v tom vtedajšom svete. Dokonca hovorí, a neviem, či som vám to hovoril minule, apoštol Pavol o tom hovorí, že sa dostal s evanjelium až po Ilíriu. A Ilíria to je Dubrovník. Apoštol Pavol mal rád Chorvátsko. Hovoril som to, hej? OK, dobre. Takže Ilíria, to je tá oblasť Dubrovníka. Tam sa až dostal apoštol Pavol, potiaľ až prišiel s evanjeliom a to mu Boh otvoril, tieto dvere mu otvoril skrze slovo, ktoré mu Boh dal. On mal slovo, ktoré mu Boh prehovoril, mal slovo, na ktorom stál a vďaka tomu slovu ho Boh požehnal. Amen. To slovo, najprv on ho prijal, tak ako o tom hovoríme, najprv Pavol ho prijal a držal ho a ono v ňom začalo pracovať. A keď my držíme slovo a ono v nás pracuje, tak náš život ešte vyzerá stále rovnako. Navonok sa nemusí nič zmeniť, ale v tebe niečo pracuje. V tebe niečo pracuje, čo nahlodáva pochybnosti, čo ničí a deštruuje v tvojom vnútri strach, čo ničí a deštruuje v tvojom srdci a v tvojom vnútri tie myšlienky, či je to pravda, nie je to pravda, skutočne existuje Boh. A rastie v tebe jedno obrovské presvedčenie o veciach, ktoré si ešte nevidel, ani si ich nechytil, ale máš o nich dôkaz vo svojom srdci, pretože Boh k tebe prehovoril a ty držíš jeho slovo vo svojom srdci a ono v tebe pracuje a buduje toto presvedčenie. A takýmto spôsobom to bolo aj v Pavlovi. V ňom to slovo začalo rásť, začalo v ňom silnieť, až to prišlo do takého bodu, že už nemohol ostať iba v Antiochii a skutočne vykročil. A keď vykročil, všade, kde prišiel, Boh bol s ním a otvárali sa dvere. A vďaka Pánovi toto vie fungovať v rôznych oblastiach, teraz sme hovorili chvíľu o službe, ale presne takto to vie fungovať v oblasti zdravia, presne takto to vie fungovať v oblasti materiálneho života, takto to funguje v oblasti vzťahov, takýmto spôsobom je možné získať svojich príbuzných pre Pána, keď Boh ti dá slovo, na ktoré sa vieš postaviť, tak to slovo otvorí dvere všade. Amen. Povedz, Božie slovo mi otvára dvere všade. Amen. Pretože môže byť, že niekoho deti vyrástli v besiedke, alebo možno obrátil si sa a už si mal dospelé deti, nevedel si to ovplyvniť, či budú žiť ako kresťania, alebo nie. Ale predsa Boh vie s tebou pracovať a keď Boh ti dá slovo, to slovo otvorí dvere preto, aby tieto deti vstúpili do Božieho kráľovstva, aby sa stali ľuďmi, ktorí milujú Pána, ktorí nasledujú Pána a ktorí hľadajú Božie kráľovstvo. Amen. Pretože to slovo má obrovskú stvoriteľskú moc a to je veľké tajomstvo, ako s týmto žiť a ako s týmto pracovať,
A my poznáme, keď hovoríme o tom, že Pán Ježiš stál na slove, väčšinou poznáme, hneď si spomenieme ten príbeh, ako citoval Božie slovo voči diablovi na púšti. A musím ti povedať, že keď prechádzaš písmom, prechádzaš evanjeliá, môžeš vidieť jeden skrytý príbeh, ktorý úplne o mnoho lepšie vie k tebe prehovoriť, pretože to, že keď diabol pokúšal Pána Ježiša a on Božím slovom sa postavil proti nemu, tak to vytvára taký obraz, ako keby Ježiš používal Božie slovo len ako reaktívnu zbraň, že reagoval na okolnosti, ktoré sa udiali v jeho živote. Ale písmo nám ukazuje úplne inú vec. Písmo nám ukazuje, že prv, ako sa veci udiali, Boh dával Ježišovi slovo, Ježiš mal slovo pre každú jednu oblasť svojho života, prv, ako sa veci udiali, pretože to slovo ho pripravilo a vnútorne ho vybavilo na veci, ktoré mali prísť. A musím ti povedať, že ak tieto veci ako cirkev nechápeme, alebo nebudeme chápať, ak tieto veci ako kresťania nevieme chápať, tak musím ti povedať, že nikdy sa nenaplní to, že vieme kráľovať v živote skrze toho jediného, skrze Ježiša Krista. Pretože kráľovanie to není to, že keď diabol na mňa zaútočí, ja sa proti nemu postavím. Kráľovanie je to, že keď na mňa zaútočí, ja mu nedovolím, aby ma ovplyvnil, pretože ja mám jasný smer, za ktorým idem, mám slovo, ktoré mi Boh dal, za ktorým kráčam, pretože nikto, ani Ježiš, nemal to tak. My niekedy rozmýšľame, že Ježiš bol taký špeciálny, že on napríklad iba si pomyslel na to, čo idem robiť zajtra a hneď sa mu otvorila taká excelovská tabuľka v jeho mysli a tam mal 10.30 stretnutie s Matúšom, 11.00 stretnutie s Petrom, 11.20 modlitba za Petrovú svokru a takýmto spôsobom, že to v ňom prebiehalo. A musím ti povedať, že nie, on to ani nemusel mať. On mal slovo, ktoré mu Boh dal, vždycky proste hľadal to, či ide v súlade s Božím plánom, s Božou vôľou a hľadal slovo, ktoré mu Boh dal, na ktoré keď sa postavil, to slovo ho uschopnilo, aby vedel prísť čímkoľvek a mohla prísť akákoľvek situácia, Boh ho dopredu na to pripravil. On bol vyzbrojený, bol pripravený, pretože Boh k tebe vie hovoriť prv, ako sa veci udejú. Amen. Povedz, Boh ku mne hovorí prv, ako sa veci udejú. Amen. Možno si to úplne neuvedomuješ, ale Boh ti dáva slova a musím ti povedať, že to je niečo, čo sa je treba učiť. Aby si získal to slovo, aby ti ho Boh dal, aby si získal slovo pre to obdobie, ktoré je pred tebou, pre to obdobie, ktoré ešte iba má prísť. A nájdite Lukáš 22. Tu na je jedno veľmi zaujímavé miesto, halleluja, ktoré chcem s vami prečítať. Lukáš 22. Je to veľmi zaujímavé miesto. Pán Ježiš tu hovorí o sebe a hovorí tu o svojom živote. Halleluja. Od 29. verša môžeme čítať, 22, 29 až do 38. A Ježiš povedal, ja vám závetím, ako mne závetil môj otec kráľovstvo. My sme dedičmi kráľovstva. Amen. Povedz, ja som dedičom kráľovstva. Amen. Poď to tak, že tomu ale aj veríš. Ja som dedičom kráľovstva. Amen. My sme skutočne dedičmi kráľovstva. My máme dedičstvo v Božom kráľovstve. Božie kráľovstvo, to je naše dedičstvo. Amen. To je naše dedičstvo. A hovorí teda, aby ste jedli a pili za mojim stolom v mojom kráľovstve a sedeli na trónoch, súdiac 12 pokolení Izraelových. A Pán povedal, Šimone, Šimone, Satan si vás vyžiadal, aby vás preosial ako pšenicu, ale ja som prosil za teba, že by nezašla tvoja viera a ty, keď sa raz obrátiš, utvrdzuj svojich bratov. Ale on mu povedal, Pane, s tebou som hotový ísť aj do žalára, aj na smrť. A on povedal, hovorím ti, Petre, že nezaspieva dnes kohút prv, než ma tri razy zaprieš, že ma neznáš. A ďalej im povedal, keď som vás bol poslal bez mešca, bez torby a bez obuvy, či ste mali niečoho nedostatok? A oni povedali, ničoho. Vtedy im povedal, ale teraz, kto má mešec, nech si ho vezme podobne aj torbu, a kto ešte nemá, nech predá svoje rúcho a kúpi meč, lebo hovorím vám, že ešte sa to musí naplniť na mne, čo je napísané a počítaný bol s bezbožnými, lebo to, čo je napísané o mne, má koniec. Amen.
Ježiš mal slovo a vedel, ktoré slovo sa sťahuje na jeho osobu, prv ako sa to udialo. Preto vedel, na čo sa treba pripraviť. Preto na to pripravoval svojich učeníkov, lebo vedel, čo sa udeje. A Boh ťa vie pripraviť aj na dobré veci, ale vie ťa Pán pripraviť aj na veci, ktoré by si možno nechcel, aby si nimi prešiel, pretože my niekedy rozmýšľame zlým spôsobom, myslíme si, že len dobré a príjemné veci prichádzajú od Boha. A musím ti povedať, že sú aj veci, ktoré vôbec nemusia byť príjemné, cez ktoré je dôležité, aby sme prešli, pretože väčším spôsobom prinesú Bohu slávu. Napríklad, ja neviem, keď sa dostali traja mládenci do ohnivej pece, tak my by sme čakali, že keď v tom je Božia ruka, tak ešte predtým, ako ich hodia do pece, tak mohlo sa stať, že nejaký anjel by prišiel, pošepkal by niečo Nabuchodonozorovi, kráľovi do ucha a povedal by mu, a kráľ by naraz povedal, že viete čo, že už sme ich dosť vystrašili, ešte to skúsme, na budúce možno budú lepší. A Boh to mohol urobiť. Koľko tomu veríte, že to mohol urobiť? Boh to mohol urobiť, ale nespravil to. Boh spravil o mnoho slávnejšiu vec. Boh ich nechal prejsť cez ohnivú pec, ale ich vlasy sa neoškvrkli, ich odev vôbec nenapáchol dymom. Oni prešli ohnivou pecou tak, ako keby sa do nej ani nedostali, a to spôsobilo, že Nabuchodonozor sa obrátil a začal chváliť Boha. Ale na toto ich Boh dopredu pripravil. To nebolo, že oni sa tam dostali a hovorili, že teraz vyznávam, že ten oheň sa ma nedotkne, teraz vyznávam, že ten oheň sa ma nedotkne, teraz vyznávam, ten oheň sa ma nedotkne. Nie. To takto nebolo. Oni stáli na slove, mali slovo, neviem aké, ale mali slovo, pretože boli veľmi smení aj voči kráľovi. Oni mali slovo, na ktorom stáli. Takisto aj Ježiš mal slovo a vedel, že musí prejsť aj ukrižovaním, aj všetkými týmito vecami. On dokonca veril vo vzkriesenie. A musím vám povedať, že on absolútne kontroloval každý krok, ktorý diabol robil a vedel, že týmto musí prejsť a prešiel tým skutočne ako víťaz a ako premožiteľ. Amen. A keď ty máš slovo, to slovo ťa uschopní, aby si žil a chodil ako víťaz. Aby si kráľoval, aby si stál nie pod okolnostiami, ale aby si stál nad všetkým, pretože stojíš na slove. Boh ti dal slovo a stojíš na slove. A Pán Ježiš, takýchto miest v Biblii nájdeš veľmi veľa, bez ktorých nevieme pochopiť, nevedel by si pochopiť, že ako je možné, že Ježiš určitým spôsobom reagoval. Jedine preto to bolo možné, pretože vždycky mal slovo, na ktorom stál, a to slovo otvorilo pre neho, to slovo ho vybavilo a on stál na tom slove a prechádzal okolnostiami a preto vedel reagovať tak, že nikto, ani ľudia, ani diabol, ani okolnosti ho nevedeli zlomiť, pretože on mal slovo, na ktorom stál a on nasledoval to slovo a to slovo ho prenieslo cez všetko a vynieslo ho zo všetkých situácií, aj z nepriateľských situácií, zrovna tak, ako slovo prenesie teba a vyniesie ťa aj z každej nepriateľskej situácie. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Keď mám slovo, Boh so mnou jedná. A ono ma prenesie cez všetko a vyniesie ma aj z tábora nepriateľa. Amen. Toto je moc slova, ktorá pracuje v tvojom srdci, ktoré pracuje v tvojom srdci a ktoré pracuje v tvojom vnútri. Ale na to, aby to takto išlo, aby to takto fungovalo, musím ti povedať, že my sme urobili jednu obrovskú chybu, ktorú ja vidím, že je v cirkvi, je jedna obrovská chyba, pretože dneska veľmi veľa kresťanov už číta Bibliu. Už nehľadá slovo, ale číta Bibliu. A to je veľký rozdiel. Pretože samozrejme, keď máš to, že povieš si, že dneska už mám za sebou svoje denné čítanie, prečítal som svoje 2 kapitoly, svoje 3 kapitoly, svojich 10 veršov, alebo koľko je tvoje denné čítanie, mám to za sebou, ako keď ideš do fitka, proste nejako si to oddreš, potom máš ten adrenalín, to šťastie, že máš to za sebou a ideš si po svojom. A keď s týmto postojom čítaš Bibliu, tak máš veľký problém, pretože ty nikdy, my nikdy nemôžeš otrhnúť čítanie písma, nemôžeš otrhnúť od Božej osoby. Pretože za slovom stojí Boh. Za slovom stojí Boh. A tvoja Biblia, to je to okno, cez ktoré sa vieš dívať do Božej záhrady, aby si videl Boha,
tvoja Biblia, a keď je na tom Svätý Duch a keď hľadáš Boha, ty môžeš čítať Bibliu, ale to je iná vec. To je ako keď sa díváš na okno a pozrieš, aha, tu je špina, ale vôbec ani nevnímaš, čo je za oknom, že tam behá pes po záhrade, alebo ja neviem, sliepka zniesla vajce niekde, alebo niečo. Vôbec nevidíš, čo sa tam deje, ale zaujíma ťa tam, že aha, tu je špinka, musím to tu utrieť. Ale vôbec nevnímaš, čo je za tým. Toto je to, keď niekto číta Bibliu. Ale keď chceš počuť slovo, ty zoberieš toto, otvoríš to tak, ako otvoríš okno, ale hľadáš niečo viacej, pretože za slovom je živý Boh. Amen. Povedz, za týmto slovom je živý Boh. A ja chcem počuť hlas živého Boha. Amen. Toto musíš nájsť. Ty musíš nájsť to slovo, ktorým Boh hovorí k tebe. Aby si sa díval do kráľovstva, aby si počul hlas kráľa hovoriaci k tebe. Pretože my nemáme iný kontaktný bod medzi nebom a medzi zemou. Máme Božie slovo a máme Svätého Ducha, ktorý v nás prebýva. Ale nemáš v prírodzenom svete iný kontaktný bod. V televízore není na kanáli, ja neviem, 45, že aha, tam Boh ku mne hovorí, tam si to naladím a tadiaľ Boh ku mne hovorí. Antikrist bude chcieť vymyslieť niečo takéto, že budeš mať kanál 45 alebo aký, ktorý keď si naladíš, on ti bude hovoriť, čo máš robiť. Diabol toto bude chcieť urobiť a aj nájde človeka, cez ktorého to bude takto fungovať. Ale Boh nejedná týmto spôsobom. Boh je osoba a práve preto napríklad čítanie Biblie nemôžeš oddeliť od modlitby, pretože ak chceš počuť Boha, musíš sa naladiť na Boha, musíš v modlitbe ho uctievať, a proste uctievaj pána, modli sa v jazykoch, hovor páne, ďakujem ti, že ja mám tvoje slovo, aj dneska chcem počuť tvoj hlas. Som tu, aby som počul, čo hovoríš do môjho života. Amen. A s týmto prichádzaj, s týmto otvor svoju Bibliu, s týmto počúvaj Božie slovo, s týmto si zapni kázeň. Nechci vypočuť nejakého kazateľa, povieš si, aha, teraz tu je Roman Koky, toho som ešte nikdy nevidel, to ma zaujíma, ako bude hovoriť. A môžem ti povedať, že môže hovoriť dobre a môže hovoriť aj zlé. Ale aj to je jedno, či hovorí dobre alebo zlé. Dôležité je, či k tebe prehovoril Boh. Povie, že fú, teraz vybehol, vidím, že toto je môj kamoš, toho mám rád, proste má pekný účes, alebo spolu sme sa toľko rokov kamarátili a tak ďalej, tohto si vypočujem. Ale aj to je jedno, či to je tvoj kamoš alebo či to je tvoj nepriateľ. Dôležité je, či z neho vieš počuť Boha. To je dôležité, či Boh vie hovoriť do tvojho života, pretože môžeš mať milión priateľov, ktorí k tebe hovoria a všetci môžu byť mimo Boha a mimo kráľovstvo. Vôbec nemusí cez nich hovoriť Boh. Vôbec cez nich nemusí hovoriť Boh. Amen. Chápeš to? A je dôležité, preto je dôležité, aby ty si hľadal Boha. Aby skutočne chcel si, aby pán k tebe hovoril. Ideš na bohoslužbu, nepýtaj sa, že kto bude dneska kázať, uvidíme, kto bude kázať, podľa toho sa rozhodnem, či prídem na zhromaždenie. Ak bude Slávo, tak prídem, a ak bude nejaký neznámy, neprídem. Nechcel som povedať, že Maroš alebo Ivčo, aby som nebudil predsudky. Hej? Teda, ak bude niekto, koho som ešte nevidel, tak to ani nejdem. A môžem ti povedať, aj to je jedno, či už si ho videl alebo nevidel. Dôležité je to, či ty si pripravený počuť Boha, alebo ak si pripravený počuť Boha, tak Boh ho použije. Amen. Ježiš toto povedal, že moje ovce počujú môj hlas. A vďaka Bohu v nás je táto schopnosť, aby sme počuli Boha. A poviem ti, že keď bereš do ruky Bibliu, začni chváliť Boha a povedz, páne, ja ti ďakujem, že ja som počul tvoj hlas skrze evanjelium a táto schopnosť vo mne ostala, ty si ju do mňa vložil a ja viem počuť Boha. Amen. Ja viem počuť tvoj hlas. A zvihni ruku a povedz, ďaká Bohu, ja som ovcou pánovou, som medzi jeho ovcami a viem počuť jeho hlas. Amen. Lebo Boží hlas je iný ako ostatné hlasy. Človek má v sebe milióny hlasov. Proste možno ti už roky bežia v hlave nejaké veci, čo ti povedal, ja neviem, tvoj otec, mama, manžel, manželka, proste babka, detko, tvoj sused. Milióny hlasov môžeš mať v sebe.
Do toho počuješ hlas televízneho hlásateľa, čo dneska ráno hovoril a stále ti to tam chodí a beží proste, čo kto povedal a tak ďalej. Tieto hlasy v tebe stále ostávajú proste, ostávajú tvoje mysli, môže to v tebe víriť a tak ďalej. Ale Boží hlas je úplne iný. Keď Boh k tebe hovorí, je v tom život, je v tom sila, je v tom to, čo úplne ťa vie vnútorne zaujať, cez čo prúdi k tebe pomazanie, prúdi cez to k tebe tá sila víťazstva a cítiš, že to je Boh hovoriaci k tebe. Amen. Vieš, že toto je Boh hovoriaci k tebe. Toto je Boží hlas. A keď čítaš Bibliu, pozri sa, Biblia má, ja neviem, 100 tisíce veršov, neviem koľko, nikdy som sa tým nezaoberal, koľko veršov má Biblia. Viem, že má 67 kníh a tak ďalej, ale koľko má kapitol, ešte aj to by som možno niekde našiel, ale koľko má veršov, musím nájsť na Google. Ak niekto viete rýchlo nájsť, pozrite, koľko Biblia má veršov, určite to niekto spočítal. A musím ti povedať, že nikto není v takom stave, povieš, že ja dneska verím, že Biblia je pravda. A môžem ti povedať, že tých 300 016 veršov, alebo koľko ich tam je, alebo 500 017, alebo ja neviem koľko. Koľko? 31 tisíc. Aleluja. Ale majú väčšiu silu ako 500. 31 tisíc, dobre, veršov tam je. Ty nemôžeš žiť 31 tisíc veršov naraz. Musím ti povedať, že stačí ti jeden. Stačí ti jeden. Ani na každý deň nepotrebuješ jeden. Je to zaujímavé. Samozrejme, Bibliu treba študovať, treba sa učiť, chápať tie súvislosti. To je v poriadku. Ale Boží hlas vieš počuť skrze jedno miesto. Tam. A ty musíš nájsť toto miesto, ale vďaka Bohu my máme Svätého Ducha. Keď sme sa obrátili, dneska už toto nikomu neodporúčame, ale musím vám povedať, že veľakrát proste sme to zažili, že proste, keď si nepoznal Bibliu v zúfalstve, proste niekde si otvoril a padli ti tam oči a Boh cez to prehovoril k tebe a oslobodilo ťa to. Ale keď po 30 rokoch kresťanstva ja dneska by som týmto istým spôsobom prichádzal, ako keď si ťahá niekto los z klobúka, tak bolo by to zlé. Ale ja viem, kde čo hovorí Božie slovo a Boh vie ku mne hovoriť. Napríklad vo štvrtok mali sme chvály, keď kázal Roman, boli chvály, končili chvály, A mám niečo, čo Boh dal do môjho srdca, proste som sa tým aby som sa tým zaoberal. A ešte som ale nemal moc kapacitu sa tým zaoberať, ale chcem začať hovoriť o bratstve na jeseň. A tu som stál a Boh naraz jedno slovo mi osvetlil. Tu som stál, končili chvály, uctieval som Pána. A naraz Svätý Duch na mňa zostúpil a jedna kniha v Biblii, viem, čo sa tam hovorí, Boh cez to začal ku mne hovoriť a úplne som videl jednu oblasť, odkiaľ to celé proste otvoríme a Boh to na mňa položil. Pretože už nie som v tom stave, že Bože, chcem ťa počuť teraz. Kde to je? Ale vďaka Pánovi už viem, čo písmo hovorí na rôznych miestach, ale to neznamená, že ja si vyberám písmo, na ktorom chcem stáť, ale Boh vie zobrať tento celok, tak ako keď prídeš do chladničky, dúfam, že nezieš celú chladničku, ale otvoríš si chladničku a hľadáš, že na čo ti padnú oči, kde cítiš, že začne spustiť to, tie šťavy, kedy sa začnú tvoriť v tvojom žalúdku, že na čo reaguje. A vidíš, že šunka, klobása, a naraz sa pozrieš, paradajka. Alebo proste niečo. Hej, niečo to v tebe začne reagovať a cítiš tú vnútornú reakciu, že na to reaguje tvoj žalúdok. A presne tak je to v slove. Predstav si, že presne takto je v slove. Máš tam toho milión a proste hľadáš. Páne, ukáž, kde je to miesto, hovor ku mne, daj mi slovo, na ktorom viem stáť v tomto období, pretože nevieš, proste teraz skončí leto, začne jeseň, nevieme, čo sa udeje v našom živote, ale Boh ti dá slovo, na ktoré sa postavíš a to slovo ťa preniesie cez všetko a keby prišli nepriateľské obdobia a dostal si sa pod rôzny útlak alebo do rôznych problémov, to slovo ťa udrží a vyniesie ťa odtiaľ. Amen.
Pretože Boh ti dáva svoje slovo. Amen. Povedz, Boh ku mne hovorí. A ja viem počuť jeho hlas. A on mi dáva slovo. A ja to preto hovorím, aby úplne vážne si hľadal slovo, ktoré ti Boh dá pre toto obdobie a pre tento čas. Prosím ťa, pozri, nájdime, kde sa posunieme, 45. žalm. Toto je jeden z najkrajších žalmov, ktorý v Biblii je. Je to mesiánsky žalm, kde Svätý Duch opisuje tú nádheru Mesiáša, ale neopisuje tam jeho osobu, nehovorí, že fú, že tie svaly. A keď vidím tie oči jasné, vidím tú bradu, alebo vidím proste, aké má svalnaté nohy, proste, že som s ňou hotový. Ale on opisuje iným spôsobom. Opisuje opisuje stav jeho srdca, opisuje jeho vnútorný život, to, čo v ňom je, a je to skutočne jeden z najkrajších žalmov, ktorý v Biblii je. A je to tak, ako keď nevesta, tak to je opísané, ako keď nevesta opisuje svojho ženícha. Pozrite, 45. žalm, a nemáme samozrejme čas ho čítať celý, ale iba jedno slovo odtiaľ prečítam. Haleluja. 5. verš. Čo do tvojej nádhery jazdí zdárne na slove pravdy a pokory spravodlivosti, to ťa vyučí zázračným skutkom tvoju pravicu. Hovorí o synovi, tu je reč, o Mesiášovi, tu je reč o synovi, hovorí, že ako opisuje jeho nádheru. A opisuje, skutočne tam cítiš tú čistotu, tú svetosť, proste tú majestátnosť, ktorá patrí synovi. Všetky tieto veci tam vidíš, vnímaš. A on tu hovorí, že čo do tvojej nádhery jazdí zdárne na slove pravdy a pokory spravodlivosti, pretože slovo je pravda. A je v ňom pokora spravodlivosti, pretože keď sa vieš postaviť na Božie slovo, vieš počuť Boží hlas a postavíš sa na Božie slovo, tak musím ťa povedať, že to ťa urobí pokorným človekom v spravodlivosti, pretože sa pokoríš pred Bohom a uznáš, že Boh je pravdivý a je spravodlivý. Nech to slovo hovorí o čomkoľvek. Dneska je v cirkvi veľmi veľa pokrytectva, pretože sú kresťania, áno, my sa za to nehanbíme, že veríme v prosperitu. Nehanbíme sa za to. Ani sa za to nikdy hanbiť nebudeme, pretože vďaka tomu máme túto budovu a tak ďalej, vďaka tomu sa vieme posúvať ďalej. Máme tie ramy, ktoré vieme používať, vybudovali sme zázemie pre evangelizačnú službu a tak ďalej. A vôbec sa za to nehanbíme. A musím vám povedať, že je veľmi veľa pokrytectva, lebo sú ľudia, ktorí by chceli to isté, ale hovoria, že ale my to nechceme. My chceme proste byť takí pokorní. My chceme byť takí, ako sme. Nám na týchto veciach nezáleží. Ale keď ich nemajú, tak závidia a majú s tým obrovský problém. A poviem vám, že prečo je v tom pokrytectvo? Pretože oni síce hovoria, že to nechcú, ale v skutočnosti to chcú a myslia si, že keď Boh počuje, že oni to nechcú, že im to dá. Ver tomu, že to tak je. V tom je proste pokrytectvo. V tom je obrovské pokrytectvo. V tom je obrovské pokrytectvo. V tom je obrovské pokrytectvo, pretože ináč by sa chválil tým, že nosí roztrhané nohavice, aj keď dneska aj roztrhané nohavice stoja 200-300 eur, keď si ich kúpiš v značkovom obchode. Je to pravda. Teda ani to není dobrý príklad, ale je to pravda. A musím vám povedať, priatelia, že ver tomu, že takto je. Ver tomu, že takto je. My sa za to nehanbíme. My sa za to nehanbíme. My sa za to nehanbíme. Potom ľudia píšu, že hen ten pastor, že aké má drahé hodinky, hen ten pastor proste má súkromné lietadlo a tak ďalej. Viete, prečo to píšu? Pretože oni to nemajú. Keby to mali, tak by o tom nepísal, že to má. Bolo by mu to jedno. Píšu rôzne tieto veci. A hovoria, že fú, že toto je kresťanstvo. A musím vám povedať, že to pokrytectvo je ďaleko horšie. Je to odporné, je to hnusné, je to skazené srdce. Ale keď Boh ti dá slovo o čomkoľvek, nech je aj o prosperite. Keď ti dá o inom, dá ti o inom. Ale keď ti Boh dá to slovo a ty uznáš, že Boh je pravdivý, toto ťa urobí pokorným človekom, nech hovorí o čomkoľvek.
Pretože keď Boh ti povie o čomkoľvek, tak si pripravený to prijať, pretože to je Boh hovoriaci k tebe a voči Bohu sa nebudeš spierať. A v tú chvíľu je milión hlasov, ktoré ti povedia, že ale ja si myslím. A musím ti povedať, že je to v poriadku, že si myslíš, ale pravdu má Boh. S tým, že ty si myslíš, musíš niečo urobiť, pretože pravdu má Boh. Pravdu nemám ani ja, ani ty, ani nikto iný. Pravdu má Boh. A niekto povie, no tak ty veríš tomu, ja verím tomu. To je úplne jedno, čomu veríš a úplne jedno, čomu verím ja. Pretože ak verím klamstvám, tak som oklamaný človek. Ak verím klamstvám, som oklamaný človek. Ale ak ty veríš klamstvám, si tiež oklamaný človek. Preto my hľadáme, čo k nám hovorí Boh. A sme ochotní prijať čokoľvek. Amen. Povedz, Boh hovorí a ja počúvam. A ja prijímam. Amen. A tu vidíš o Mesiášovi, tu je teda napísané, že čo do tvojej nádhery jazdí zdarne. Nauč sa chodiť, ako stáť a chodiť v slove. Presne o tom tomu hovorí. Na čom jazdíš? Na oslovi GT 350. S automatickým chvostom. A tak ďalej. Jazdi zdarne na slove pravdy a pokory spravodlivosti a to ťa naučí zázračným skutkom. Uč sa chodiť v slove. Postaviť svoj život na slovo. Toto nás vovádza do toho nadprirodzeného života. Nie iba Svätý Duch, pretože tieto veci nikdy nemôžno postaviť proti sebe. Svätý Duch a Božie slovo chodia ruku v ruke. A Boh k tebe hovorí. Keď Boh k tebe hovorí, Lukáš 8, nemáme čas hľadať, čas nám veľmi beží a ešte jedno miesto chcem s vami prejsť. Lukáš 8 hovorí, že kde je podobenstvo o štyroch pôdach, poznáte. Najprv proste diabol, nepriateľ, ukradne slovo. Potom hovorí o tom, že je tam to, že niekto hneď splánie. Hovorí, že amen, že to je sila, proste ja toto idem žiť. Ale potom, keď vidí, že sú rôzne protivenstvá, rôzna konfrontácia a tak ďalej, tak od toho odpadne. Potom sú tu tie starosti, bremena rôzne, ktoré prichádzajú, tie žiadosti, starosti života a tak ďalej, kde človek, pretože toľko sa zaoberá proste prirodzenými vecami, tak nemá energiu, aby sa zaoberal slovom a udržal slovo. Znovu to vypôsobuje problémy, pretože kvôli tomu to slovo zomrie. Ale teraz sa dostaneme k tomu štvrtému. Tam hovorí, že čo do tých, ktorí sú zasadení ako v dobrej pôde, to sú tí, ktorí v dobrom a šlachetnom srdci udržujú slovo. Iba Lukáš to hovorí, podobenstvo rozsievačovi je v troch evanjeliách. Matúšovi, Markovi, Lukášovi, Jánovi to není, ale v troch evanjeliách je toto podobenstvo, ale iba Lukáš používa túto formuláciu, že v dobrom a šlachetnom srdci udržujú slovo. Ty musíš držať slovo vo svojom srdci. Musíš udržať slovo, pretože na to, aby v tebe vyrástlo, pozri, napríklad zasadíš paradajku. Aj paradajku, keď zasadíš, proste ona vyrastie, ale ty jej musíš pomôcť, dáš tam tú tyčku, priviažeš to o to, aby sa nezlomila. Ale potom, keď už prejde určitá fáza, tá tyčka tam je, ale paradajka sa už nezlomí a proste už to prežije. A presne takto je, že preto, aby si chápal, že prečo ja musím držať slovo, keď Boh ku mne hovorí, pretože ty tomu musíš pomôcť, kým to vyrastie, kým sa to v tebe zakorení, kým sa stane to, že to prerastie cez teba správa, doľava, hore, dole, cez tvoju myseľ, cez celého teba to prerastie. Musíš to držať, pretože keď to je ešte v tej prvej fáze, predstav si, že niekto počuje slovo veľakrát, teraz si niečo poviem, toto mnohí kresťania zažili. Podľa mňa každý, kto už nejaký čas chodí s Bohom. Večer sa modlíš, Boh ti dá nejaké slovo, proste ohľadne čohokoľvek, hej? Modlil si sa za situáciu v práci, alebo ja neviem, v rodine, alebo za zdravie, niečo. A večer k tebe Boh prehovorí a si úplne nadšený, ideš spať a hovoríš, tak teraz ja proste cítim, že mám všetku vieru sveta. Teraz úplne viem, že diabol je porazený a už nikdy nič zlé sa mi v živote nestane, lebo proste úplne viem, že som to prijal. A ešte povieš,
večer ideš spať, proste plný viery a ráno sa zobudíš. Si v tej posteli, kde si sa zobudil včera, predtým, ako Boh tebe prehovoril. Si v tom istom tele, ako si bol včera, ešte nie si v nebi. Vedľa teba spí tá istá žena alebo muž, aspoň dúfam. A tak ďalej. Všetko je také isté. A povieš si, že ale včera som to cítil. Aj také teplo tuto mi chodilo. Úplne som vedel, že Pán ku mne prehovoril. A kde to všetko je? A to je presne to. Áno, Boh k tebe prehovoril. A potom my sme zmetení. Proste potom si zmetení, pretože diabol hneď začne bombardovať tvoju myseľ a povie ti, že no, že takto to je presne s tým kresťanstvom, že vidíš, myslel si, že Boh ti niečo povedal, vidíš, na druhý deň to už není pravda. A musím ti povedať, že keď Boh to povedal, to je absolútna pravda. Len ty to musíš držať. Pretože to, že Boh tebe prehovoril, to ten Boží hlas, nemáme často čítať, ale žalm hovorí, že keď Boh hovorí, tak to trasie, pukajú skaly, otriasa sa zem, keď Boh hovorí. Pretože v Božom hlase je obrovská sila. Ale predsa nie tá sila je dôležitá, dôležité je to, čo Boh povedal. Dôležité je to, čo Boh povedal. A to musíš držať. To musíš držať. Znovu sa k tomu vráť, znovu o tom premýšľaj, proste modli sa, Pane, skutočne je to tak. Rozmýšľaš o tom, proste pracuješ tým vo svojom vnútri a to je presne ten proces, ako ty držíš slovo. Začneš to hovoriť proste svojimi ústami, že Pane, ty si to povedal, včera si mi to povedal, proste je to tam napísané, že si vzal moje nemoci, moje bolesti si odniesol. A proste začneš s týmto pracovať, rozmýšľaš o tom, ako to je, pretože toto, takto začne v tebe slovo rásť. Takto začne v tebe rásť. Bože, povedal si mi, ukázal si mi to, že všetky moje neočakávané výdavky, ktoré už niekoľko mesiacov tuto gňavia môj finančný stav, že skončili. A dneska zase prišiel ďalší šek. Diabol mi zase poslal ďalší šek. A kde to je, že ty si mi to povedal? A toto každý kresťan pozná, s týmto každý je konfrontovaný. A musím ti povedať, že ten šek by prišiel či tak, to ti nemôže ukradnúť všetko, že prišiel ďalší šek. Pretože ak to tak je, tak si neveril tomu, čo Boh hovorí, ale veril si tomu, že nepríde šek. A toto v Biblii nikde nemáš. Ty si si myslel, že ten šek už nepríde, ale proste to slovo musíš prijať, ono v tebe začne rásť. A začneš hovoriť, že túto je napísané, že ty si mi to dal, Pane, túto je napísané, že ty naplníš každú moju potrebu v Kristovi Ježišovi v sláve. Je to skutočne pravda? A ak to je pravda, tak nech príde kľudne aj ďalší šek, je mi to jedno. Ty ma aj tak zaopatríš. A začneš s týmto pracovať a naraz z toho, že fú, čo sa to zase deje, zase diabol na mňa ide, a ešte aj tí bratia proste, oni mi nechcú pomôcť. Proste henten si kúpil nové auto a ja tu tieto šeky, ako to mám ja tu dávať, všetko. Henten si kúpil dom a ja tu nemám ani z čoho zaplatiť šeky a tak ďalej. A toto presne diabol s tebou urobí. S každým človekom toto robí. A ty sa postavíš na slovo. Pane, ty si to povedal. Skutočne si mi to povedal. Rozmýšľaš o tom a ono to v tebe pracuje a je to obrovsky dôležité. Potom začneš hovoriť, že Boh mi to povedal. A ja to hovorím svojimi ústami a počúvaš sám seba a je to obrovsky dôležité, pretože ty robíš presne to, že staviaš tú palicu vedľa tej fazule. Lebo to slovo je ako semeno a to semeno, kým to je semeno, je to zraniteľné. Môže prísť vták a vyzobať to, môže sa to usušiť, môže to niečo zadusiť. Preto ho musíš držať. Musíš ho mojkať, no poď moja, poď, vyrásti, buď už silný a tak ďalej. Moja fazulka malá. Keď sme si kúpili dom, kúpili sme si psa a
on samozrejme bol štenia a bol strašne žiarlivý. Všetko, čo mu si dal pozornosť proste, tak on to neznášal. Kúpili sme si jahody, to boli, jahody sme si kúpili v kvetináči a mali sme to na terase. A on keď videl proste, že to polievam, chodím sa na to dívať, tak on k tomu prišiel a zožral to. Lebo to nenávidel. Lebo v tú chvíľu som nedal jemu pozornosť. Diabol presne toto urobí. Preto chce od teba zobrať slovo, pretože on vie, že v tom je tá sila. A už keď máš slovo a zaoberáš sa ním, ty už nepočúvaš jeho. Ty už nepočúvaš to, čo ti obri hovoria do tvojho ucha. Že ha, toto ťa už nikdy z tohto nikto nedostane. A tak ďalej. A ty sa zaoberáš ale tým slovom a už nepočúvaš jeho. Už sa zaoberáš tým slovom. A ono to v tebe rastie a on to nenávidí. Ja vám poviem, že niekedy, to keď si prečítaš hociakú dobrú knihu o uzdravení, každý učiteľ ti povie, že je možné, že po modlitbe za uzdravenie sa fyzický stav ešte môže zhoršiť. Ale to neznamená, že človek nie je uzdravený. A to ani teraz neber, aby si to čakal. To je iba konštatovanie. To nie je také, že fú, ja ani nejdem na modlitbu, čo keď sa mi to ešte zhorší, že nedostane sa do tohto stavu. Ale v každej knihe o uzdravení nájdeš, že je možné, že po modlitbe veci môžu vyzerať ešte horšie. Lebo presne toto sa deje, že diabol nechce, aby ty si mal pozornosť na tom, že Boh jedná s tvojim životom a aby jeho si začal ignorovať, pretože on sa drží v tvojom živote iba cez to, že má tvoju pozornosť. A keď ho začneš ignorovať a začneš sa zaoberať tým, čo Boh ti povedal, v tú chvíľu sa stav mení a on stráca pôdu pod nohami a Boh začína víťaziť v tvojom živote. Kráľovstvo začína triumfovať nad temnotou. Nad chorobou, nad chudobou, nad hriechom, nad strachom, nad neverou, nad manželskými problémami, nad všetkým. Amen. Preto to musíš počuť Boha. Preto to sa musíš naučiť, ako to počuť. Príslovie 4, 20, 21, tu nás skončíme, ale budeme pokračovať ďalej a ja vidím, že toto je slovo pre cirkev v tento čas. Ja všade, kde prídem, včera v Olomouci, aj na rôznych iných miestach, kde som, proste ja o tomto hovorím stále, a vidím, že kresťania sa toho nevedia nabažiť. Proste sú šťastní, keď o tomto hovoríme. Pretože toto je normálne kresťanstvo. Poviem ti, toto je normálne kresťanstvo. Toto je normálne kresťanstvo. My sme si vytvorili rôzne také, že chceš rôzne skrátky. Napríklad, nechce sa mi ísť do roboty, túto pochodníku, tak prejdem krížom cez trávnik. A urobíš si tam také vychodené cestičky a tak ďalej. Robíš si také rôzne skrátky. Ale u Boha tieto veci neexistujú. Ak si ich urobil, tak ťa na to naviedol diabol, preto, aby tie veci prestali fungovať. A poviem ti, že keď Boh raz ti niečo povedal, drž to, stoj na tom a drž to. A keď to začne v tebe pracovať, potom Boh k tebe bude hovoriť znovu a znovu, aby ti to potvrdil. Ale nauč sa to, že to musíš držať. Kedysi dávno, ja som dávno, keď som začínal slúžiť, počul som jedno kázanie Dereka Princa, volalo sa to Balámová chyba. Vieš, čo bola Balámová najväčšia chyba? Že keď prišiel k nemu Balák, k nemu poslal kráľ Balák, poslal k nemu tých ľudí, čo ho mali najať za peniaze, aby preklial Izrael, on sa išiel pýtať Boha, pýtal sa, Bože, čo o tom hovoríš ty? Mal dobrý úmysel. A Boh mu povedal, vieš čo, nie, ty nemôžeš preklínať toho, komu ja žehnám. A on to zobral a hovorí, že dobre, Bože, ja to berem. Ukázal si mi to a išiel proste domov a povedal im to, že chlapi, že je mi núto, proste rád by som s vami spolupracoval, ale Boh mi to nedovolil. A na druhý deň kráľ poslal slávnejšie kniežatá a väčšiu hrbu peňazí. A to bola jeho chyba, že sa išiel pýtať Boha druhýkrát. Lebo si myslel, že Božia odpoveď bola prevčera. Ale dneska je tu iná situácia. Pokúšajú ma väčšou sumou. Bože, ani za toľko nemôžem ísť. Veď vidíš predsa proste v tom, ja vidím tvoje požehnanie, proste ponúkli mi ďaleko viacej ako včera. Včera si mi to povedal preto, lebo si vedel, že dneska mi dajú viac peňazí. A v skutočnosti si ma tak viedol preto, aby ja som mal väčšie požehnanie. Takto my rozmýšľame. A Boh mu hovorí, vieš čo, choď.
ale tá cesta aj tak bola zlá pred Bohom. A anjel stál na ceste, ktorý by ho zabil, a ten osol ho zachránil. Ten osol mal viac rozumu ako Balám. Ten somár mal viac rozumu ako Balám. Teda keby niekto povedal Balámovi, že ty si taký somár, tak to by bola ešte pre neho pochvala, lebo ten somár bol múdrejší ešte ako Balám. On bol ešte na nižšej úrovni v potravinovom reťazci v túto chvíľu. Tak sa správal. Amen. Teda keď ti Boh niečo povie, myslíš si, že Boh nevie, čo príde zajtra? Povedal, ale dobre, včera si mi to povedal, cítil som aj to teplo, aj všetko, úplne viem, že to tak bolo, ale dneska ma to zase bolí. Čo mi povieš dneska? Bože, čo mi dneska na to povieš? Boh ti už nepovie nič, prečo by ti hovoril? Proste on ti to povedal. Doktorovi tiež nemôžeš zavolať, že včera som bol u vás v ambulancii a dnes ma to ešte bolí. A si povie, boli ste? Áno. Zobrali ste lieky? Áno. Tak čakajte. Príďte, kedy sme vás zavolali na kontrolu. Nebude sa s tebou baviť. A to neznamená, že Boh o teba nemá záujem. Chápeš? Ale keď Boh to povedal, vedel, čo povedal, dôveruj tomu. Dôveruj tomu. Príslovie, prepáčte, berem trochu čas, ale už končíme. Príslovie 4.20, 21. Halelúja. Boh je tak mocný, priateľia. A je pravdivý. A tieto veci ťa navrácajú do pravdivosti. Ja viem, že hovorím trošku otvorene. Hovorím tak, že možno ti to není príjemné, lebo vidíš v tom svoje chyby. Ale každý proste, tieto veci každého musia konfrontovať. Preto, aby sme mali väčšie výsledky v živote s Bohom. To je dobré, že nás to vykonfrontuje. Príslovie 4, 20, 21. Halelúja. Tu o tomto presne hovorí. Aha, už som v príslovi. Môj synu, prečítajme spolu 20, 21, hej, príslovie. Môj synu, pozoruj na moje slova, nakloň svoje ucho k mojim rečiam, nech neodídu od tvojich očí a ostríhaj ich prostred svojho srdca, lebo sú životom tým, ktorí ich nájdu a celému ich telu lekárstvom. Amen. Tu hovorí, ako je treba pracovať s Božím slovom. Prvá vec, ktorú hovorí môj synu, pozoruj na moje slova. Teda tomu, čo Boh k tebe hovorí, daj pozornosť. Pozoruj na tie veci, čo Boh hovorí. Ja nechcem to znovu opakovať, ale dneska proste v kresťanstve je taká čudná atmosféra, že dneska už sú ľudia, ktorí neveria tomu, že Biblia celok, tak ako je napísaná, je pravda. Niektorí ľudia veria tomu, že sú tam časti, v ktorých je Božie slovo. Niektorí ľudia veria tomu, že Biblia obsahuje iba Božie myšlienky. Niektorí veria tomu, že Biblia obsahuje iba Bohom inšpirované myšlienky, že to ani nie sú priamo Božie myšlienky, len Boh ich inšpiroval, tých ľudí, ktorí to písali. A musím vám povedať, že ani jedno z toho není pravda, pretože v Biblii každá čiarka a každá bodka je súčasťou Božieho výroku, je to Božie slovo. Niektorí veria tomu napríklad iba, že ja neviem, keď je napísané, že Boh povedal Abrahámovi, že vyjdi zo svojej domoviny a opustie a choď do mesta, ktoré ti ukážem, tak veria, že iba tá priama reč, ktorú Boh povedal, to, že vyjdi a choď tam a tam, iba to je Božie slovo, ale to, že Boh prehovoril k Abrahámovi, že to už není Božie slovo. Že to je taký mix, taký hybrid. Že to tam už dodali ľudia. A musím ti povedať, že toto není pravda. V slove každá bodka a každá čiarka je pravdou. Nikto nemá pravdu, právo nič zo slova odobrať. Povieš, ale to ako si myslíš, že taká stará kniha? Proste verím, že sú tam veci, ktoré sú aj predneska, ale dnes už toto neplatí. A musím ti povedať, že nie, Božie slovo stále je Božie slovo. Musíš nájsť spôsob, Boh ti dá spôsob, ako ho pochopíš, ale je to Božie slovo. A keď hľadáš to, čo ti Boh hovorí, skutočne modli sa.
ja neviem, keď potrebuješ slovo pre nejakú oblasť života, tak choď a čítaj, proste, ja neviem. Predstav si, že je manželský pár, mladý a nedarí sa im otehotnieť. Tak čo urobia? Ja každému hovorím jednu vec. Choď, začni čítať Abraháma, Izáka, Jákoba. Prečítaj si, ako to bolo so Samuelom, prečítaj si, ako to bolo so Samsonom, prečítaj si, ako to bolo s narodením Jána Krstiteľa, ako bol počatý Ježíš a tak ďalej. Prečítaj si v Izajášovi, kde hovorí slovo o tom, že raduj sa neplodná a tak ďalej. Keď ešte nepoznáš písmo, urob si zostavu veršov, ktoré budeš študovať a modlí sa proste, kde, odkiaľ proste, ktoré z tých slov Boh použije na to, aby k tebe prehovoril. Rovnako je to s materiálnym životom, rovnako to máš s pomazaním, proste s rôznymi oblastiami. Hľadaj, skúmaj, kadiaľ Boh k tebe bude hovoriť. A túto presne máš. Pozoruj na moje slova, nakloň svoje ucho k mojim rečiam, proste počúvaj, čo Boh hovorí. A poviem ti, že keď sám hovoríš tie slova, ktoré Boh ti povedal, keď už vieš, že toto je Božie slovo, proste cítiš v tom ten život, tak s tým pracuj, proste staraj sa o to, začni to hovoriť. Bože, ty si to povedal. A to sa sťahuje na mňa, na túto situáciu, do ktorej si mi to povedal a proste presne sa to tam na to hodí. A začni to hovoriť, pretože je dôležité, keď sám seba počuješ hovoriť o tej veci, to, čo ti Boh povedal. Začneš sám seba počuť, že hovoríš o tej veci, že Boh ti to povedal. A potom, keď hovorí, že nech to neodíde od tvojich očí, jedna vec je to, že to stále aj čítaš, a musím ti povedať, že podľa mňa to hovorí ale aj o inej veci, keď hovorí, že nech to neodíde od tvojich očí, pretože to znamená aj toľko, že keď svoj vnútorný pohľad, proste dívaš sa na tú vec svojim vnútorným pohľadom, teraz nehovorím o to, že očami sa dívaš, ale vo svojom vnútri, keď tieto veci si premietaš, ako to je, už s tým počítaj ako s hotovou vecou, tak, ako Boh to povedal. Začni o to, na to sa už dívať tak, že sa to skutočne naplňa, že sa to deje. Že tie veci už sú naplnené v tvojom živote, toto je obrovský dôležitý moment. A tu na to máš. A hovorí, že prečo to máme robiť? Proste to znamená, že ty si to slovo začal sťahovať sám na seba, na svoju situáciu, do ktorej ti to Boh povedal. A keď to robíš, tak on hovorí, že tie slova, prečo to máme robiť? Lebo oni sú životom pre tých, ktorí ich nájdu. Oni vybudujú tvoj život. To, čo Boh povedal, vybuduje tvoj život. To zmení tvoju rodinu, vybuduje to tvoju rodinu. Vybuduje to tvoje zdravie, vybuduje to tvoj materiálny život, vybuduje to našu službu. Ono to začne budovať. Ale najprv to musíš držať ty. Kým to proste začne v tebe pracovať, je moment, kedy to držíš ty, kedy to musíš trochu chrániť. Proste tú paradajku musíš dať do skleníka. Alebo proste niečo s tým urobiť. Ale potom to už rastie a potom sa to už zmení, pretože už to nedržíš ty, potom už sa to úplne zmení, to začne produkovať ten život. Tá moc, to pomazanie z toho začne prúdiť. A potom to už nesie teba, už to nedržíš ty, ono to už drží teba. Ono ťa to zdvihne nad všetky tie protivenstvá, ktoré máš v živote, nad všetky tie tlaky, v ktorých si žil, nad všetky veci a prenesie ťa to tam, kde ťa Boh chce mať. Toto je moc slova. Toto je moc slova. Toto je moc slova. Amen. Povedz, ďaká Bohu. Ja viem počuť Boha. On ku mne hovorí a jedná s mojim životom. Môžeme sa postaviť. Haleluja. Ideme sa modliť.